Pojď. Ruky. Samo nestoj. Rýchlo. Duj. Ruky. No jo, no Šimo, dobre. A naplno. Mišo, posledný výbeh v Tatrách, jak to hodnotíš? Dobre. Dáš do toho všetko? No. Dobre, Uri? Dobre. Dáš do toho všetko? No. Samo? Výborne, dáme to všetko. Peťo? Dobre. Šimi? Nič, dobre. Uri? Juli? Stále poviem Uri, Juli. Nikolásko? Dobre. No tam ešte, Samko malý? Dobre. Ďuso? Dobre, koho som vynehal? Nikoho. Dobre. Tak mi to teraz ukážte. Poď! Maximálne! Tie nohy musia ísť samo. Poď! Ešte, poď, ešte posledné metre v Tatrách. Poď! Mikulásko, poď!